Ahojte všetci, chcem vám veľmi pekne poďakovať, že iniciatíva Slobodné Slovensko, ktorú nájdete aj na Facebooku, aj na webovej stránke, ktorá je momentálne vo výstavbe Slo slobodneslovensko.sk, že naozaj rastie na obrovskom, obrovskom počte vašej podpory a priazne naozaj denne tam pribúda cez 2000 ľudí. Momentálne sme s dosahom interakcie cez 3 milióny ľudí za necelý mesiac, čo je úžasné. Ja vám chcem za to poďakovať. Vyše 30 tisíc odberateľov za pár dní a rastieme. Chceme prekonať jednoducho magickú 100 tisícovú hranicu do jedného mesiaca. Takže milí priatelia, Slobodné Slovensko naberá na obrátkach jej hlavným Cieľom je zosadiť samozrejme vládu Matoviča a neschopných diletantov. Vy nám k tomu pomôžete, sdielajte naše príspevky, naše odkazy a my sa vám za to odďačíme. Dovidenia.